Takže toto bude o moju motorku, čo moja príľuba, takže ja sa mi dať lajky, odberiť komentáre a ideme, takže toto príľuba je moja príľuba, takže toto také príľuba, čo svietie, takže toto video bude o motorke, čo o moju motorku. Takže som vedel, že mám tu moju motorku, lebo mám už asi 5 mesiace, takže moja motorka je raketa. Si robím so s kľúčom, ide mi všetko dobre, že moja obľúbená motorka je Adam, to moja láska jediná, že moja raketa, že ja sa mi dať like, odber, koment a zdieľanie. Takže moja motorka je tlaková a tako si, takže bude čo? Tlak, nie? Takže moja motorka je raketa, moja motorka, ešte dám si ju trošku upraviť, lebo to moja motorka, to je moja raketa. Takže je to moja najvyššia motorka na svete. Ja som ju videl, som bol hotový, to moja motorka raketa. Jaký je zvuk, to takú nikto nemá, to moja raketa motorka. Takže ďakujem, že som si kúpil motorku, lebo moja motorka mám veľmi rád a rád sa v pohľadu, že tak si ju praví a tak. Ešte si možno spravím vodícky. Možno, no. Aj chcem na motorku vodíska, že moja motorka je tlaková, dobre. Som rád, že mám tú motorku, lebo to moja láska jediná, taký môj život, takže ja sa mi dať like, odber a to. Takže moja motorka je super, tlaková, na motorku mám príľubu, okuliare, rukavice, takú mikinu, ešte skoro mi takú oblečenie a tam ne. To moja raketa, moja motorka, že som rád, že mám tú motorku, takže táto príľuba je dobrá, pasuje mi, že moja príľuba je dobrá a tak. Si dať like, odber a koment. Všetko to končím, robím šklíneho, daj lajky, komentáre. Čau.